Peter Sagan si dnes počas exhibície v Izraeli pozrel hlavné mesto Jeruzalem. Nie však ako bežní turisti pešo, ale ako sa na neho patrí, na bicykli. A bol pritom aj kolega Roman Gaduš. Na večernej recepcii priamo na pláži Stredozemného mora v Tel Avive organizátori predstavili nové dresy, ktoré budú nosiť jazdci. Peter Sagan sa osobne pozdravil a porozprával s každým talentom akadémie nesúcej jeho meno. Ja som veľmi rád, hlavne jak sa to celé dalo dokopy, jak sa to rozbehlo, jaký tu je teda štart do sezóny s týmto tímom. No a myslím si, že sa to zatiaľ rozbíja na dočakávania. Medzi prvými jazdcami novovzniknutej Saganovej akadémie sú aj dvaja Slováci, Malovec a Daško, a ďalším Slovákom v organizačnom tíme je Ján Valach. Moja úloha v tomto tíme je sledovať pretekárov, robiť tréningy a úloha športového riaditeľa. Dnes dopoludnia sadli všetci na bicykel a urobili si netradičnú prehliadku najhlavnejších pamiatok Jeruzalému zo sedla bicykla. Nevšímali si ani hustý lejak. Škoda, hej, a ten nevadí. Sme tu jeden deň, treba to tu pochodiť. K Saganovi a vybraným talentom sa dokonca pridal aj starosta Jeruzalema Nir Barkat. Sám je Saganovým obrovským fanúšikom. Jazdiť s ním a hovoriť s ním je pre mňa veľká podsta. Prešli sme staré mesto, nové mesto. Pre mňa osobne to bol veľký zážitok. It's a big honor for me personally. I'm very happy to host the team.